Dobrý deň, vážení priatelia, milí naši susedia, dnes zo štúdia Praha. Trošku tak netradične, pretože postscriptum vždy dávame na koniec, ale dnes sme sa rozhodli, že postscriptum v programe posunieme na začiatok, pretože hneď na začiatku sa chcem svojim pražským susedom ospravedlniť, pretože my máme taký internet, menuje sa to Banda a tam som ešte minulého roku, keď začalo to korona šialenstvo, tak som poslal susedom našim milým link na vitamín D a postupom času som zistil, že som zaviedol v omyl mojich milých susedov, pretože nezvykte naskočiť na reklamu, lebo som dosť proti reklame imunný, ale vzhľadom tomu, že prišla tá korona, tak a brali sme D vitamín podľa a ostatné vitamíny podľa doporučenia doktora Bukovského zo Slovenska, tak som podľahol tejto reklame, pretože pozerám, že vitamín D, prečítam to po česky, národní zdravotní kampaň podpořte svůj imunitní systém. Do každé domácnosti v České republice rozdáváme roční balení vitamínu D zdarma. Ano, prosím, zašlete mi vitamín D zdarma. Tak v takéto reklamy to vám boli v České republike. Takže som si povedal, no tak za 49 korún poštovné na celý rok vitamín D, tak sa to oplatí. Omyl. Keď prišiel tento slávny vitamín D3, tak podľa toho, jak tam bol popis, tak som zistil, že toho vitamínu D3 tam skoro není. Ale je tam spústa všelijakých ďalších chemických látok, ktoré určite pomôžu imunitnému systému. Takže za to kampaň, národná zdravotná kampaň podporte svoj imunitný systém sa rozbehla aj na Slovensku. Na Slovensku je tá kampaň zadarmo. Plaťte iba 1,95 eur poštovné. Takže iba kolosálny ďalší podvod na Slovákov, ale viete, keď tam máte kampaň národná zdravotná kampaň alebo národní zdravotní kampaň, neviem, čo robia orgány činné v trestnom konaní a čo robia ďalšie inštitúcie, že takúto podvodnú kampaň na vitamín D3 nezastavia. Tak, ale o čo išlo v tejto kampani vitamín D3 do celej rodiny? Do každej rodiny, nie do celej rodiny, do každej rodiny. Za 49 korun alebo za 1,95 eur získali databázu klientov. Takže a ja som sa dostal do ich databázy, týchto podvodníkov, a už mi každý druhý, každý tretí alebo raz týždenne posielajú stále nejaké doplnky stravy a všelijaké vitamíny, pretože bohužiaľ ja už im neverím, pretože viete, keď vás raz niekto oklame, tá dôvera sa ťažko získava. Som to vyhodnotil ako podvod na zákazníkovi. Takže vážení susedia, v mojej bytovke, v mojom peknom paneláčiku, šedivom, sa vám ospravedlňujem, že som vás mystifikoval. Tak a vydržte pozerať nielen postscriptum, ale celý program. Čo ma najviac vytočilo, to ma vytočil premiér Slovenska Igor I. Trnavský spravodlivý, pretože tento darebák, ktorý ničí slovenskú spoločnosť, predpokladám, že aj s českým premiérom raz budú stať pred medzinárodným súdom, a keď nie pred medzinárodným súdom, tak aspoň pred národnými súdmi, pretože hrubo jedna aj česká, aj slovenská vláda porušuje vlastnú ústavu a základné ľudské práva a chartu ľudských práv, ktoré sú v našom ústavnom poriadku nad ústavou
A tieto práva, ľudské práva sú neoddeliteľné. Takže žiadne šikanovanie, žiadne rúška, žiadne obmedzovanie pohybu, pretože to, čo zaručuje ústava, nám zaručuje aj ľudské práva. Ale začalo sa na to kašľať, ľudia sú z tých mainstreamových televízií a z tých verejnoprávnych vystrašení, pretože od rána do večera nevidíte, alebo nepočujete a nevidíte nič, len strašenie, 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 očkovanie, koľko ľudí umiera, ale nikdy nepočujem liečenie. Ešte k tomu Igorovi, pretože ten ma dorazil najviac, lebo na Slovensku stovky ľudí umiera a nemajú tam lieky pre pacientov, ani už ako preventívne, ale ani pri prvých príznakoch, aby tí pacienti sa nedostali do štádia, že prídu už do nemocnice, do špitala a tam je už konečná. Pretože ak som uviedol ďalej vo videu, tak tam uvidíte za ceny, za aké sa lieči. Nie ivermektinom za 30 korún alebo za 1 euro, ale za obrovské peniaze. Tak si predstavte, že tento darebák, premiér slovenský, povedal takúto vec, že jemu lekári doporučili vitamín C, D, zinok a mali podozrenia celá vláda, tak užili izoprinosine a ešte niečo. Čiže Matovič sa priznal, že oni mali izoprinosine a ešte niečo. Igorko Trnavský, povedz, čo si mal niečo iné s celou tvojou zločineckou vládou? A myslím si, že prokurátor na Slovensku dobre počúva, ale bohužiaľ je to tiež taký tajtrlik, pretože tu sa Igor Matovič priznal, že vie, čím sa má liečiť a neliečili. A netlačil na ministra zdravotníctva a na všetkých lekárov, na celé zdravotníctvo, aby liečili. Aby izoprinosine dodali ľuďom, ktorí sú v prvom štádiu, alebo prvom štádiu. Teraz si zoberte, keď milióny ľudí stalo vo fronte na tom Slovensku, podaný, tu som pán veľkomožný, tu je bičík, tu si udrite, viete, pacho, hybský zbojník, tak keď zistili, že je niekto pozitívny, a to ešte nemusel byť ako nemocný, ani šíriť nákazu, len podozrenie, pretože tie testy sú tiež také nepresné, tak ľudí hneď izolovali do domáceho väzenia. Do domáceho väzenia a začali ich kontrolovať, pretože sú nositeľmi nákazy. Všetkých ľudí. Vyzývam prokurátora Slovenskej republiky generálneho. Všetkých ľudí, pretože niekde musí byť evidencia, a keď nie ľudia, prihláste sa, alebo podajte podnet na prokuratúru. Všetci ľudia, ktorí boli daní do domácej karantény a neboli im okamžite poskytnutý liek, či už izoprinosine, ivermektín, alebo ďalšie a ďalšie, ktoré napríklad popisujem tam v ďalšej časti, v hlavnej časti videa, tak sa dopustili úmyselného poškodenia na zdraví. Úmyselného, pretože vedeli, že existujú lieky a neliečili ľudí, len ich bez liečenia zavreli do karantény. To isté teraz začína robiť v Českej republike premiér Andrej Babiš. Vtipalek pán Babiš, varujem všetkých ľudí, aby ho prestali voliť, pretože na jeseň, na podzim v Českej republike sú parlamentné voľby. Nevoľte týchto darebákov a týchto zločincov. Pán Babiš sa nechá mediálne počuť, že existujú lieky a na vine je občan, čiže pacient, pretože ten pacient má tlačiť na lekára a ten lekár má objednávať v nejakých skladoch a má podať pacientovi a liečiť. No väčšiu hlúposť, ako povedal premiér Babiš Českej republiky, som nepočul,
pretože na Slovensku už sú výskumy a už úspešne sa dáva ivermektín pacientom a v Českej republike v médiách, dokonca aj vo verejnoprávne, o súkromných debilných, nehovorím, a o týchto písalkoch, tu sa spustila kampaň, že ivermektín je liek neoverený. To hovorím v ďalšej časti, takže tak len stručne. Takže dvaja darebáci premiéry, jeden na Slovensku v Bratislave a druhý v Českej republike v Prahe. Viete, kúšem si do jazyka, nechcem byť vulgárny a nechcem byť sprostý, pretože títo ľudia už si nezaslúžia úctu, lebo majú na rukách krv, pretože dopustili, aby len v Českej republike zomrelo 19 000 ľudí. Keď má ivermektín účinnosť, dajme tomu 80-85%, z 19 000 80 až 85% ľudí mohlo žiť. Chvála Bohu, že my sme s manželkou počúvali pána Bukovského na Slovensku, takže sme ďaleko ešte niekoľko mesiacov vopred nasadili veľké dávky D-vitamínu a ostatných vitamínov, ktorých spomenul aj súdruh Matovič, Igor I, spravodlivý trnavský, čiže D, C vitamín, zinok. A toto ma zachránilo, pretože môj COVID bol, koronavírus bol silný 11 dní a 5 dní som v podstate nevedel o sebe vysoké horúčky. Takže som rád a som šťastný, že som prežil vďaka doktorovi Bukovskému. Vy zločinci vo vládach neliečite a vy zločinci v médiách sa nepýtate, prečo nikto nelieči a prečo je tu len kampaň očkovanie, očkovanie, očkovanie. K očkovaniu ešte niečo aj do budúcna natočím, aby som vám poukázal. Takže vážení susedia, nie debilné rúšky, nie vypisovať na vchode, dávať čeliaké A4 a všetci ste povinní rúška. Môžem kašľať na rúška, môžem kašľať na protiprávne, protiústavné. A prečo to ešte tak tvrdo hovorím? Pretože tu nám bol prijatý v Českej republike protiústavne pandemický zákon. Takže zapamätajte si, občania. Nariadenia vlády, pokyny vlády sú záväzné pre štátnu správu podľa ústavy Českej republiky aj Slovenskej republiky. Každý zákon, aby sa vzťahoval na občana, musí výjsť vo zbierke zákonov. Občan totiž to nie je povinný čítať noviny, počúvať správy, či už rozhlas, sledovať televízie. A samozrejme, není povinný ráno, pretože nie každý má internet, nie každý vie hľadať. Vaša povinnosť je ovládať zákon. To znamená, všetky tieto opatrenia, ktoré ste zákonne pripravili, musia výjsť v zbierke zákonov. A pokiaľ sú uverejnené v zbierke zákonov, tak tam platí, že neznalosť zákona neomluva. Pretože keď vám niekto povie, neznalo zákona, neomluva, a je to nejaké stupidné, debilné nariadenie vlády, tak to nie je zákon. Takže aj ten policaj, treba ho nakopať do zadku, vyfoťte si to, zapnite mobily, dneska máme techniku, natočte si a všetkých treba trestne stíhať za zneužitie právomoci verejného činiteľa. Na Slovensku existuje doktorka Krajníková a jeho ctihodnosť sudca Najvyššieho súdu, doktor Štefan Harabin, tak títo dvaja vedia. A v Čechách, bohužiaľ, občas sa ozvú právnici, že je to na hrane ústavy, je to na hrane zákona. Ale nikto není schopný, jak títo na Slovensku, urobiť právnu analýzu, poučiť občanov, poslať to inštitúciám a upozorniť ich na to, že budú trestne stíhaní. A ja sa pýtam, čo robia štátne zastupiteľstva v Českej republike? Oni nevidia? Veď oni majú z úradnej ex offo, oni majú z úradnej moci povinnosť. A čo sa týka pandemického zákona, pán docent Koudelka zverejnil hlasovanie v parlamente v Národnej rade Českej republiky. Thank you.
prosím vás pekne, napíšte si, uložte si tieto mená, ktorí nám tu obmedzujú práva a porušujú ústavu a ďalšie zákony, pretože na podzim, ako som hovoril, sú voľby, takže ich nevoľte, pretože doplatíte v Českej republike tak, ako doplatili Slováci alebo občania Slovenska na Slovensku. Chceli zmenu, podviedli ich v rámci hnutia Za slušné Slovensko. A jak to súdruh Kiska, bývalý prezident, povedal, musíme prevziať moc. Takže prevzali moc 4 politické strany, ktoré si hovoria, že sú pravicové. Nie, to sú liberálni, proeurópski, neomarxisti. Tak takisto neexistuje štvorkoalícia ako pravicová, konzervatívna, pretože to sú liberáli, proeurópski, ktorým nezáleží na zdraví vlastných a ekonomike zdravých občanov. A zdraví vlastných občanov, to znamená ODS, áno, ČSSD, Piráti, Topka a snad som nezabudol na nikoho. Takže tieto 4, tie prosím pekne, nevoľte, pretože keď chcete zmenu, treba vymeniť parlament. Opakujem to ešte raz. Keď chcete zmenu, treba vymeniť parlament. Na Slovensku nevymenili parlament, len si zvolili tých zločincov a darebákov, ktorí tam boli už predtým. No a také doplatili na Slovensko. A Česká republika doplatí takisto, pretože si zvolia tieto 4 politické strany. A keď tam sa dostanú do čela Piráti, no tragédia, treba sa rovno asi zastreliť. Tragédia, ktorá nastane v Českej republike, Piráti. Treba sa pozrieť, kto ich riadi, kto ich platí. Kde sú novinári? Kde sú investigatívci? A viete, čo je, že ešte je zaujímavé? Keď tu bolo nejaké hnutie Milión chvíliek proti Babišovi a vrieskali tam o nejakom orlom hniezde, či vtáčom hniezde, či čapím, či aké to bolo hniezdo, tam sa jednalo nejakých 50 miliónov, či 50 tisíc, ja neviem, eur, korun, dotácie. Teraz Babiš na rúškach, pretože on verejne propaguje jeden liek, ktorý je veľmi drahý oproti Ivermectinu, ktorý stojí jedna liečba 150 korún, tak donesli mu nejaký kufrík premiérovi. Premiér robí reklamu. Čo tu neplatí zákon? Tak ako neplatí zákon na Slovensku, že prezidentka robila... Ja, to nebola reklama, to bola kampaň za očkovanie. Chápete? Prezidentka robí kampaň. Očkovanie je sloboda. Tupizmus. A ešte tupejšia babko herečka tam povedala, že vakcína je liek. To len babko herečka môže povedať na Slovensku. A v Českej republike sa už mi ani nechce hovoriť tie stupidity, ktoré tu hovorili ľudia. Takže jediný, ktorý sa venuje, lese dvaja sú v parlamente Českej republike, ktorí sa venujú, odmietajú nosiť rúška, sledujte ich, sú to statoční bojovníci za naše práva, za našu slobodu a vážení občania, nedajte sa. A ešte posledný apel k našim susedom. My v našom bytovom spoločenstve máme nejaké vedenie, ale to není uličný výbor. Vy ste nejaký uličný výbor, jak za komunizmu? Čo vy tu upozorňujete? Akým právom vy upozorňujete suverénneho majiteľa, vlastníka bytu? My nie sme družstvo, že nás treba riadiť. Tu nám žije 50 nájomníkov, 4 vchody. Ja si myslím, že ľudia nie sú debilní sprostí, že každý vie, čo má robiť. Tak prosím vás pekne, nevypisujte na nástenky a na internet. Neudávajte, prosím. A viem, prečo to hovorím. Neudávajte. Vy si noste masky aj zastrčené v uchu. Vy sa dajte očkovať. Vy si robte, čo chcete. To je vaša slobodná voľba a vôľa. Ale prosím vás pekne, nešikanujte, nebuzerujte a nestarajte sa o druhých. Starajte sa o seba. Ešte sa vrátim k týmto
tomuto šialenstvu rúškovému, čiže filtračný poromaska, respirátor, či jak tomu hovoríte, tak toto je rúška jedna za či 25 korún, či 10 za 250 korún na jedno použitie. Premiér Českej republiky Babiš, pýtam sa ich, to má dochodca 25 korún na jedno použitie? To znamená, keď vojdem do obchodu a vyleziem, nová rúška, občan, ktorý ešte není pacient, je zdravý, pretože len chorí ľudia majú nosiť masky, nie zdraví. Takže ja, keď idem do štyroch obchodov, pretože musím nakúpiť, aby som mal čo papkať, aby som, keď ma chytí, no nemala by ma už chytiť druhýkrát koronia, pretože mám lieky a hovoria, že mám obranné látky. Takže keď navštívim 4 obchody, vy si myslíte, že ja mám na deň 100 korún na 4 rúška? Takže vážený pán premiér, budú takí láskaví, dobré ráno im prajem, zobudia sa aj so svojím atamanom a páčom zdravotným, myslím toho ministra, už mu neviem ani, nechcem ani meno povedať, lebo toho človeka si absolútne nevážim, tak sa starajte, aby sme my dochodcovia dostali zadarmo masky, aby sme dostali zadarmo Ivermectin, aby sme sa mohli liečiť a keď chcete, aby sme sa mohli chrániť, ináč vám kašlem na vaše respirátory. A prečítam vám ešte z tohto návodu na respirátor. Je určená pouze na jedno použitie. Táto maska pomáha chrániť pred určitými znečisťujúcimi látkami ve forme častíc, ale zcela nevylučuje vystavení sa riziku nákazy nebo infekce. Čiže tu je napísané, že je to polomaska vaša debilná IPP 2 či 3 či siaka FPEFPP2 a BBB, že je určená na nejaké pracovisko, že nechráni pred bakteriami a vírusmi. Tuto je jasne napísané, nie otvorene, ale jasne napísané. Upozornenie, že nepoužívajte na bradku nebo inak upravené fousy, nebo za iných podmínek, ktoré bráni dobrému utesnení medzi obličejem a tesnici plochou respirátora. Tak počúvajú tu na pán Babiš. Keď oni si myslia, že ja sa kvôli tomu oholím, tak ja im poviem, že som ešte za sociku zapustil bradu v služobnom pomere a tej brady sa nevzdám, pretože až keď sa dokončí revolúcia, vtedy sa oholím. A revolúciu sme ešte z roku 89 nedokončili, takže bojujeme ďalej, pán premiér Andrej Babiš. Dobre počúvajú, premiér Andrej Babiš. Nemôžem nosiť rúško, lebo mi je k čomu? K ničomu. A nebudete ma nutiť, pretože charta ľudských práv a dohovor a všetky medzinárodné, ktoré sú nadradené ústave, mi zaručujú, aby som bol slobodný občan, aby som nosil bradu, to znamená po česky plnofous, jak som prežil a ťažko som to prežil. Hej. Moja rúška ma neochránila a neochrání ma ani respirátor, aj keby som sa oholil. Pretože vás ochrániť môže len jedno, keď máte príznaky, alebo začína na vás niečo liesť, dať si Ivermectin alebo nejaký iný liek, buď v kvapkách, alebo v tabletkách. Pozdravujem, tak jak pán Babiš hovoria, čau lidi, tak čau premiér. A nevoľte ho. Milí susedia, moji najbližší susedia, začnite rozmýšľať, pretože ja sledujem, že
čím viac vzdelaní a vysokoškolskí ľudia, tým viac podliehajú panike. Nie domáce väzenie, nie čakať na očkovanie, nie podľahnuť mediálnym panikám, ale začať liečiť. Liečiť, a kto neliečí, sa dopúšťa trestného činu. Je to zločin. Ďakujem pekne a čau, premiér. Je mi z neho zle. Dovidenia. Dobrý deň, vážení priatelia, milí susedia. Opäť vás budem otravovať. Dnes sa vrátim k téme, ktorú som už pred niekoľkými dňami natočil. To je vitamíny a liečenie na koroňu, alebo na koronavírus, alebo na tú celú paniku, ktorá tu nastala. Dnes taký špeciál by to bol, hej, trošku poviem o vitamínoch, trošku poviem o týchto veciach, pretože ma poprosil môj priateľ, vojak major v zálohe, pán Michal, aby som niečo bližšie k tomu povedal, takže pán major, zdravím vás. A čo som chcel povedať na začiatok? Sama panika, koronavírus, od rána do večera nepočujete médiá, len očkovanie, očkovanie, očkovanie. Keď som posledne videl nejakú slovenskú kampaň za očkovanie, tak ma zarazila tá najchytrejšia, najmudrejšia prezidentka slovenskej alebo bratislavskej krajiny, ktorá na plagátoch sa nechala počuť, že vakcína je sloboda. Ja poznám slobodu, aj mňa učili niečo o slobode, niečo iné, ale nie, keď vás niekto bude prv dobrovoľne a potom na silu nutiť, že keď nemáte vakcínu, tak nemôžete do lietadla, nemôžete do obchodu, nemôžete do školy, lebo k tomu príde. Teraz je len prvá fáza, povinné rúška, Poliaci tomu hovoria pekne masečky. To bolo tiež dobrovoľné, teraz bolo na Slovensku dobrovoľné testovanie, kde dobrovoľne sa ľudia išli testovať. Teraz je to už, vás nepustia do zamestnania, lebo vy nemáte ten zázračný modrý papierik. Takže vždy sa začína všetko dobrovoľne a potom začínajú tí aktivisti vás vám ničiť život. Nie je vládne nariadenia, nie je zákony. Tí dole zamestnávateľia, úradničkovia, medzi susedmi máte uličné výbory takzvaných aktivistov, jak za sociku, ktorý vám diriguje, že nesmiete bez masky chodiť ani do výťahu, vytvárajú paniku. Toto je to nebezpečné, na čo chcem poukázať. Potom vám tam v odkaze dám link na jeho ctihodnosť sudcu Ústavného súdu, pána doktora Harabina, ktorý jasne urobil analýzu Charty ľudských práv OSN a Európy, čoho sa vlády na Slovensku a v Českej republiky dopúšťajú. A poviem to otvorene, je to zločin, porušuje sa ústava ako prvý základný článok alebo základná norma. A potom od ústavy sú odvedené zákony, ktoré sa samozrejme že porušujú. Musím samozrejme pripomenúť, že pretože hneď sa na mňa spustia, nemyslím moji priatelia mi rozumejú a vedia, aké mám myšlienkové pochody, ale sú aj takí, ktorí tomu nerozumejú, takže oni sa hneď spustia, rozumiete, že som proti. Nie, nie, ja viem, že je tu nejaká baktéria a že je tu nejaký vírus.
Ja chápem, že je tu nejaká nemoc, tomu všetkému ja rozumiem, ale cez to všetko, my sme tu mali niekoľkokrát vírusy. Keď som bol malý chlapec, tak si pamätám, že boli uhľové prázdniny, nebolo uhlie. Potom boli chrípkové prázdniny, ale nikto nepanikáril očkovaním a prv dobrovoľne a potom na silu nutenie, ak vám to hovorím. A keď som teraz pozeral tie pandemické opatrenia, už sa tu na deti v školách, čo rodičia ste ohlúpli, to ako vy nevidíte, čo vás idú očkovať vám deti, to ako s vašim súhlasom. Takže musím povedať ešte aj k tomu očkovaniu, aj k tým vytierom z nosa. V Českej, aj v Slovenskej, aj v Polskej republike je právny systém taký, pretože sa všetko odvádza od ústavy a potom od zákonov, ako je zdravotnícky, bla bla bla, nebudem to rozvádzať. To znamená, keď západné firmy potrebujú vyskúšať a zistiť účinnosť svojich vakcín, keď niekto získava informácie s tým, že vám robí vytiery a tú tyčinku, pretože to je váš biologický materiál, vám nedá do ruky, ale nechá, tak som zvedavý a pýtam sa otvorene, kam tie tyčinky idú na spracovanie a kto z nich vyťažuje aké informácie. Ja sa pýtam. K tomu chcem len povedať toľko, čo povedal pán doktor Harabín, jeho ctihodný sudca Najvyššieho súdu a doktorka Krajníková, advokátka v Košiciach, pretože bohužiaľ nevidím na českej scéne takýchto dvoch odborníkov, ktorí by išli tak do hĺbky a vysvetlili, o čo sa vlastne tu jedná. Firmy, ktoré dávajú vakcíny a v prebalovom balíku je tam jasne uvedené, že neručia za to, za vedľajšie účinky, čiže neručia za svoju prácu, pretože nech mi nikto nevysvetľuje, že za pár mesiacov sú ochotní otestovať, pretože nevidíte v tých správach, že by to testovalo sa, čo ja viem, na 10 tisíc ľudí, na 100 tisíc ľudí, hej. Pokus na občanovi, keď sa nutí, že bez papierika, bez vytieru nemôžete nikde ísť, už vás lekár nezoberie, lebo vy musíte mať papierik, tak osveta a médiá zanedbali osvetu, pretože každý človek musí dať písomný súhlas, že sa zúčastňuje tohto výskumu a za to, že sa zúčastňuje dobrovoľne na nejakom výskume, tak musí byť zaplatený. Takže buďte takí dobrí médiá a vy politici, prestaňte strašiť a tlačiť ľudí protiprávne, protiústavne a hlavne proti charte ľudských práv. A ešte chcem upozorniť na jednu vec pri týchto vytieroch, pri týchto tzv. Testoch, či ste alebo nie ste pozitívny, negatívny, alebo nedaj Bože, nakazený a roznášateľ choroby. Testujú sa ľudia nemocní a ľudia s príznakmi. Pretože ten človek dobrovoľne, keď cíti, že niečo je, tak má ísť na test. Sme už tak falošní, že my ho otestujeme, je negatívny, my mu dáme papier a on chodí s tým papierom týždeň, 14 dní, to ako za 10 minút nemôže chytiť nemoc, nemôže chytiť koroňu a roznášať ju, lebo má papierik. Kto má papierik, toho sa nedotkne choroba. Keď testovaná osoba je v nejakej miestnosti, v nejakom uzavretom priestore, tam musí odkašľať, odsmrkať a tak ďalej. To sa ten vír nešíri niekoľko metrov okolo neho, keď je nakazený. To vetra niekto? No nevetrajú. A ďalší, a ďalší, a ďalší. To znamená, že keď aj dostane negatívny test, tak tam už niekde môže chytiť pri týchto špatných opatreniach bezpečnostných a o 3-4 dní sa mu to ukáže a on potom chudák nevie, či to chytil v obchode, či to chytil na návšteve, alebo kde. Hej. Takže je to špatné. Odborníci hovoria, že tieto miestnosti by sa mali dezinfikovať, vyvetrať, dezinfikovať. A malo by sa to urobiť po každom testovanom. Robí sa to? Ja sa pýtam, ja neviem. Pozrite sa, čo sa stalo na východnom Slovensku. Učitelia podľahli tejto masírovačke, dali sa očkovať. Učiteľ, ktorý má učiť deti,
on podľahne panike. Takýto učiteľ nemá čo robiť v škole, ktorý podľahne panike. A výsledok je aký? Desiatky učiteľov, vysoké horúčky. Školy sa neotvorili, pretože sú nemocní doma. A ja tu počúvam nešťastnú vládu a Babiša samotného, pardon, pana premiéra Babiša, aby to nikto nepovedal, že nemá slušné oslovenie, ale ja už si toho človeka nevážim, takže prepáčte mi, keď som už neslušný a nezdvorili k pánovi premiérovi. Takže pán premiér, a mám právo na to povedať, pretože som ho volil, pretože sľuboval niečo iné a nič neurobil zo svojich predvolebných sľubov. Tak preto ja, volič pána Babiša, mám jediný právo ako volič, keď sa... Tí, čo ho nevolili, tí nemajú čo právo. Tí nech si kritizujú svojich neúspešných poslancov, kandidátov a politické strany. Ale ja a priatelia, ktorí volili pána Babiša, áno, máme právo kriticky sa k temu vyjadriť, pretože nás sklamal. A ja budem už rozvádať teraz, že neziskovky a blablabla, hej, sklamal. Pretože nemôže protiústavne nútiť protiprávne ľudí do testovania. Takže dneska testy, papieriky, a kde vás pustia, nepustia. Teraz prichádza už masírované očkovanie. Potom bude odnemate očkovanie, kde vás pustia, nepustia. Letecké spoločnosti to už jasne povedali, že kto nebude mať ten COVID pas, tak ho nepustia. Čiže už ideme proti ľudským právam. Potom čo bude nasledovať? Potom prídu čipy. Už sa preslúcha, že nám zoberú peniaze, že budeme mať len platobné karty. To znamená čo? Prichádza fašizmus. Oni nám dovolia cez platobnú kartu len čo kúpiť. Len to, čo nám oni dovolia cez banky a cez nejaký systém? Áno, vyzerá to bláznivo. Ale keby niekto pred rokom, pred dvomi rokmi povedal, že čo bude dneska a v akom stave budeme žiť, no tak by ste povedali, že Vitkovič je blázon. Pozrite na Slovensku. Už sa uvažuje, že zrušia 1-centové a 5-centové mince. Pretože sú maličké. Všetko vyskočí hore. Potom sa zruší 50-centová minca. A čo sme už zabudli, ako to bolo v Česku a na Slovensku, keď sa zrušili 10 halerníky, 20 halerníky, 50 halerníky a všetko poskočilo na celú korunu, všetko zdražilo. To sme ako zabudli? To ako nevnímame do budúcna, čo sa deje? Takže dobré ráno Slovensko, dobré ráno Česko, vážení občania, zobuďme sa. Na Slovensku existuje vynikajúci pán doktor Igor Bukovský, ktorý má svoj vlastný kanál na YouTube, kde vysvetľuje, ako predchádzať týmto nebezpečným nemociam, ako je koronavír, SARS-CoV-2, alebo jedno, ako to nazveme. Pretože musíme zvýšiť v prvom kole imunitu organizmu. Ale od prvého kola, keď tu naprišlo to šialenstvo pandemické, tak sme sa chovali zodpovedne, dali sme si rúšky, pretože sme nevedeli, čo sa deje. Dnes vieme, čo sa deje, že to nie je prirodzený, ale že je to umelo vyrobený a vypustený vír. Preto odstavili aj Donalda Trumpa od moci, pretože sa spustila kampaň proti americkému prezidentovi, pretože čo urobil pán Donald Trump? Nariadil spravodajským službám vyšetrovať, odkiaľ, ako sa šíri táto nakaza. Lebo máte krajiny, kde, ako Južná Amerika, kde nemajú. Máte africké krajiny, kde nemajú. Nemajú ten koronavírus v takomto množstve a v takejto veľkosti, a nie veľkosti, ako máme my. A my tu máme už druhú vlnu, samé opatrenia, samé zákazy, samé príkazy, ničenie ekonomiky, ničenie ľudských životov, pretože ľudia nemajú z čoho žiť, tí podnikatelia nedostali peniaze. Nikto im nedáva 100%. A naši úradničkovia a naši policajti sa usmievajú, pretože im každý mesiac cinka na účet. Ale keď sa prestane vyrábať, ako vám, však sa spamätajte, ako vám bude odkiaľ cinkať? Čiže sa zobere plat úradníkom,
Ale pozor, príde aj na nás dôchodcov. Lebo povedia, no musíme zobrať aj dôchodcov, lebo nemáme. A potom čo bude? Keď prídu ľudia do takejto biedy, do takejto núdze, vy si viete predstaviť, čo môže vzniknúť? Ja si to viem predstaviť, čo môže vzniknúť. Nerad by som bol, aby to vzniklo. Keď spomínam pána doktora Bukovského, a bohužiaľ v Českej republike máme odborníkov samozrejme takisto v tejto oblasti, len televízie im nedávajú priestor, pretože už aj pána Bukovského odstrihli, o súkromných televízií mi nejde, ale odstrihli ho už zo štátnej verejnoprávnej televízie aj z rozhlasu, pretože údajne šíri paniku. Tak človek, ktorý chce robiť osvetu za vlastné peniaze, aby pomohol ľuďom, pretože ja vám poviem otvorene, koronavírus a ja som prežil pred Vianocami, som dostal. A keby sme mesiace predtým neboli užívali D vitamín a ďalšie vitamíny a nechovali sa podľa doktora Bukovského, tak vzhľadom na to, že mi nikto nedal žiadny liek na koronavírus, aj keď existujú, a nikto ma neliečil, pretože môj obvodný lekár ma odmietol prostredníctvom svojej sestry, ma odmietli na záchranku, keď som volal, ma odmietli v prvom kole. V druhom kole prišla záchranka, ďakujem dvom statočným mladým doktorom. Ale nič mi nedali, len mi poradili, čo mám robiť, aj za to im ďakujem, pretože sa manželka o mňa starala a preto som tu a môžem hovoriť na kameru. Keby od prvej chvíli sme tie peniaze, ktoré dávame nezmyselné, jak je ten štadión v Prahe, vybudovaná nemocnica, podľa médií, pozor, ja nekecam, len vychádzam z otvorených zdrojov, ktoré sú vo verejnom priestore, nešírim paniku a nevymýšľam si blúdy. Ja len čerpem z otvorených zdrojov, pretože iné nemám. Ale pán premiér a vláda má aj iné spravodajské, tak nehláskavo zapoveria a zaukolujú spravodajské služby a nech konajú. Sme postavili veľkú nemocnicu, kde na koronavírus, kde nebol jeden jediný pacient. Alebo to bol zase kšeft dohodiť niekomu peniaze za to, že na jeho štadióne postavíme niečo. Výsledok? Údajne nemocnice, chudáci nestíhajú, nemôžu. Otázka je zase, sa musím otvorene pýtať, keď poroznášali po tých nemocniciach, vytvárali tam všelijaké koronové oddelenia, tak prečo týchto ľudí neodviezli špeciálne na ten štadión, do tejto špeciálne vybudovanej nemocnice? Média. To je totálne zlyhanie verejnoprávnych médií, na súkromné ja kašlem. Ale že oni nemajú toľko slušnosti, cti a zodpovednosti, tie médiá, všetky tým pádom médiá, aby prinášali alternatívu. Pretože ja keď počujem, že Dalibor Janda bol vyliečený a bol prepustený, myslím speváka, a bol prepustený do domáceho liečenia, není jeden jediný novinár, aby išiel do nemocnice a sa spýtal, ako ste ho liečili, čím ste ho liečili. A keď išiel do domáceho liečenia na rekonvalescenciu, čo ste mu dali, aké lieky, ako sa bude to liečovať, nič. Len od rána do večera očkovanie, očkovanie, očkovanie. Keby sme od prvej chvíli a ľudí, ktorí začínajú mať len príznaky, začali im podávať lieky, a mesto toho, aby sme tu robili paniku a dali lieky, koľko máme ľudí v domácnosti? Štyria? Tu máte štyri krabičky. Buďte pripravení. Tu ste dvaja? Tu máte dve balenia. Buďte pripravení. Keď náhodou, hej, aby ste nemuseli, lebo lekárovi vás bez testu nezoberú, tak zavolajte lekárovi, nemusíte ísť na test nikde, zavolajte lekárovi, pán doktor, mám také a také, začínajú mať príznaky. A on povie, začnite užívať tento liek. Prečo sme to neurobili? No lebo z toho není kšeft. Pretože kšeft je to, že my budeme používať rôzne očkovacie séra. Ani jedna firma, jak už som sa opakujem, ani jedna firma nebere garanciu. A občan ako, čo je osprostený, on to nevidí, nepočuje, on sa dá očkovať, on ide do rizika. Bez svojho písomného súhlasu, bez toho, aby dostal za to zaplatené, on ide do rizika, že môže mať vedľajšie účinky. A to vláde nevadí, že takto môže možno, že ide o to, aby vyhynuli dôchodcovia, pretože berú dôchodky.
chorá hlava, 70-80 ročných dôchodcov, ideme očkovať. Veď keď majú príznaky, dajme im lieky. O tom nepočujete. Veď keď má jeden, dvaja v nejakom hospice príznaky, no tak mu dajte liek. A nečakáte, až kým to prebude sa v celom hospici a všetci sú, tak dáme im očkovacie látky. A čo keď títo ľudia umrú na základe toho? Jak som spomenul, vidíme učiteľov v Košiciach. My v Českej republike nie a nie sa poučiť. My ideme tou istou nebezpečnou, nešťastnou cestou, ako sa vybralo Slovensko s tým svojím veľkým premiérom Igorom I. Trnavským Spravodlivým. Takže pán Babiš, premiér Českej republiky, aký vy dostanete prívlastok? Ešte neviem, ale niekto vám ho dá potom. Takže pozerajte, že máte aj manželku, aj rodinu, aj deti. Pretože oni a vy tu všetci budete žiť, aj keď nebudete premiérom. Pretože s týmito občanmi, ktorým ste nepomohol, tým rodinám, ktorým zahynuli ľudia, zbytočne zomreli, vy sa budete potom s nimi stretávať. Už nebudete chodiť s ochrankou. Pán premiér, vyzývam vás. Začnite konať a nepočúvajte tých hlupákov, ktorých máte okolo seba. Mediálne som sa dopočul, že existuje nejaký liek, takže musím prečítať. Je to Remdesivir. Áno, Remdesivir, ktorý stojí jedna dávka týždenná, podľa toho, jak tu píšu verejnoprávne médiá a nejakí novinári. 55 000 a 6 lahviček bude stať necelých 75 000 korún na pacienta. No to je kšeft, ľudia. Neoverený samozrejme liek, pretože neprešiel všetkými testami, ale stojí 55 až 75 000 korún. A tu potom vám dám vám dole odkaz na link. Jeden na Slovensku podnikateľ hovorí, že je schopný doviesť ivermektín za 1 euro. India vyrába ivermektín a on je schopný ho doviesť na Slovensku za euro. Nie za 50 000. Otázku prevencie ohľadom ivermektínu. Už mesiace sa o tom hovorí, teraz konečne je schválený. A cenové relácie, čo sa týka ivermektínu, neviem, či ľudia sú obrazení, neviem, ako to bude u nás predávané, ale ja som dostal ponuky z Indie, lebo som to skúsil, tak jedna tabletka ivermektínu 12 mg, čo je najsilnejší, čo je na trhu, je radové od 0,1 do 0,6 amerického dolára. Čiže v tej lepšej verzii za 1 dolár, čo je skoro euro, alebo menej ako euro, máte 10 tabliet, alebo ich máte za 6 eur. Uvidíme, za akú cenu to príde na trh. Za túto cenu ja som to schopný objednať a uvidíme, za čo sa to bude predávať. Čo chcem povedať? Keby sme išli v tej ľahšej verzii, tak by to stálo prevencia pre celý štát od nemluvňaťa po 190-ročného chlapa by to stálo 20, koľko je nás? 5 miliónov, tak 5 miliónov, 5,5 milióna eur by to stálo. A v tom horšom prípade krát 6. Ano? Že koľko je v jednej tabletke máte toho miligramov? Jedna tabletka, koľko má miligramov? 12 miligramov je najsilnejšia. Sú 3, 6 a 12 miligramové tabletky. Mne bola ponúknutá cena 12 miligramovej za jednu tabletku 0,1 amerického dolára. Čiže človek, keby si kúpil za 1 euro, má 10 tablet a to dávkovanie možno viete, možno neviete, odporúčanie ako je FLCCC to odporúčalo. Prvý deň berete 2 tabletky, druhý deň berete, potom berete o 2 dní berete jednu tabletku a každé 2 týždne jednu tabletku. Čiže mali by ste zhruba 30 poviešnú celú republiku, bolo by sa do škol chodiť, fabriky, všetko mohlo byť všetko ako bolo, keby sa chcelo. Tak čakajme na vás, kým ja poďme hrať súťaž, vy ste tu, áno? Ak môže do toho vstúpiť aktívnejšie, že ja mám informáciu takú, že sa to dávkuje podľa hmotnosti jedinca.
Áno, 0,2 je to na 1 kg váhy, ale ja som zrátam na seba, na priemerného človeka, na mňa, ja mám 73 kg, je to zhruba 15 mg by som mal brať, ako to je tá dávka. Keď máte 77 kg, áno. Áno, je to presne takto dané. No ja som to rátam priemer. Čiže ja by som musel jednu tú krabičku sedať naraz. Vy by ste museli celú jednu tabletku, ako jednu kartičku miesto jednej tabletky. No dobre, ale tak euro by ma nezabilo však. Ale rozumiete tú filozofiu, celý štát je poriešený, lebo nikdy sa mi nestalo, ja som to už povedal párkrát, nikdy sa nestalo, aby lekár povedal, že keď toto zoberiete, tak neochoriete, nepoznám takého lekára. A toto prehlásil v americkom senáte jeden lekár za skupinu lekárov, ktorí robili štúrie na tom a povedal, keď toto zoberiete ako prevenciu, neochoriete. Sú šialené čísla, čo sa týka ivermektínu, čo sa týka prevencie, akutnej liečby, ťažkej liečby. Hej? A potom ja vám tvrdím, že z tých 4000, keď redukujeme, že na tretinu je iba na COVID, tak máme radové 1500 a z toho polovica mohla byť zachránená, keby tým ľuďom podávali lieky. A nie hrali sa tu na záchrancov ľudstva. To je všetko, čo som chcel povedať. Teraz si zoberte, že ivermektín je protiparazitom liek, ktorý sa tu na 40 rokov alebo 50 rokov používal, ktorý bol predtým v lekárniach. Ale jak začalo to divadlo, tá panika, tak zmizol z lekární. Liek ivermektín, naše médiá používajú K, ale on sa píše ivermectin, keď budete hľadať, pretože keď dáte kačku, tak ho nenájdete na internete. Takže ivermektín je 10 ročami vyskúšaný a fungoval tento liek. A bol voľne dostupný v predaji v lekárniach. Teraz na Slovensku sa ukázalo, alebo predstavitelia, títo správni záchrancovia ľudstva slovenského národa, tak oni hovoria, že ho dovezú na Slovensku, ale bude na lekársky predpis. Prečo, keď je pandémia, už sa smejem, lebo je to fakt na úsmev, tak v čase pandémie bude na lekársky predpis. Keď nebola pandémia, nemusel byť na lekársky predpis. Sme všetci zdraví, alebo sú zdraví tí ľudia, ktorí o týchto veciach rozhodujú? Alebo ich treba jednoducho sa mať vyhnať? A Česi majú šancu, budú mať na podzim voľby, tak treba vymeniť parlament. Treba vymeniť Česko. Ale čo sa stalo s tým ivermektínom? Samozrejme, že česká lekárenská, alebo ja neviem, aká lobby, nie len zase z otvorených zdrojov. A médiá tu začali v Čechách útočiť hneď na ivermektín, že je neoskúšaný, že nevieme. Tak ivermektín 10 ročiami používaný, odskúšaný, naraz v Českej republike je kontraverzný, jak také slovo radi používajú títo novinári, kontraverzný. A tie očkovacie látky od českých firiem, nechcem ich schválne menovať, tie sú akože odskúšané za 8 mesiace, za 4 mesiace? Alebo ich testovali už od roku 2014-15, ak vychádzajú nejaké informácie? A len teraz sa začalo robiť divadlo, pretože na túto celú pandémiu sa niekto pripravoval, že vymení ľudstvo, že nasadí platobné karty, že nás zotročí, že dostaneme čipy, že nebudeme môcť slobodne chodiť, že budeme biomasa. To nám nedochádza. Tak sa všetci postavte a všetci buďte zodpovední. A rúška nenosia tí, ktorí sú nemocní, zodpovední. A nenúďte zdravých ľudí a hlavne deti, aby dýchali tie splodiny späť, pretože už sa lekársky dokazuje, že to škodí deťom. A čo sú to za rodičia, keď už im ani o vlastné deti nejde, že už ste tak spanikarili z tých médií a z tých sprostých vlád, že už ani na vlastné deti nepozeráte. A zavreté sú školy. A ja sa pýtam, učí sa teraz cez internety a tak ďalej. V Poľsku za vojny, keď boli okupovaní a zničená Poľská Rzeczpospolita, ničená, bombardovaná, popravovaní, Katyň a tak ďalej, koncentráky,
koncentračný lager Auschwitz. Prvý boli Poliaci likvidovaní. A potom až išli Židia. Tak jak je to možné, že oni mali armiu krajovú podzemnú, podzemnú armádu? Jak je to možné, že oni mali školstvo? Veď deti sa učili v rozvalinách, ale sa učili. A my máme dneska internety a jak som minule videl, k tomu budem mať špeciálne video, frustrovaný študent. Takže, jak hovorí doktor Bukovský, nasadiť vitamíny, nasadiť lieky a začať liečiť každé podozrenie. A nie, čakáme, kým nás oslobodí očkovanie. A jak som spomínal, prežil som to, nikto ma neliečil. Moji priatelia donesli mi z Poľska lieky, máme v zásobe s manželkou, neoprosiné, forte, a gropronosin, forte, keby náhodou, hovoria odborníci, že keď už dostanete raz koronu, tak už by sa nemal druhýkrát dostať. Ale veľký Fauci, čo nám povedal veľký Fauci minulé, samozrejme, že naše médiá to neprinesú. Veľký Fauci povedal takúto vec. Teraz budete očkovaní, ale budete nosiť masky, potom budete očkovaní a budete nosiť rúška a potom budete zase očkovaní a každý rok budete očkovaní, budete nosiť. Do akého otroctva nás to tu vedie? Kto? Ako to bolo s tým kňazom, keď napísal svoje spomienky za vojny druhej svetovej. Keď prišli pre komunistov, nerobil som nič, lebo som nebol komunista. Keď prišli pre sociálnych demokratov, nerobil som nič, pretože som nebol sociálny demokrat. A keď prišli pre mňa, už nebol nikto, kto by niečo robil v moju záchranu. Tam sa chceme dostať. A ja som minule povedal v jednom videu, že chvála Bohu, že som hrdý na to, že som občan Českej republiky a že sú tu múdrejší ľudia v tej Českej republiky. V republike. Oproti Slovensku. A ja vidím, že ten slovenský mor sa už tu prenáša. Premiér Babiš už začína tu na sprostosti. A veľký expert, odborník Primula raz bol na nejakom v reštaurácii bez masky v začase zákazu. Teraz údajne bol zase na nejakom fotbale zase nejaký zákaz. Tak keď vysoko odborník, ako je Primula, o ňom tak hovoria, ja neviem, ja len počujem. Pán Primula, že je tak vysoký odborník a on nedodržiava sám vlastné nariadenia, ja to nevidím ani medzi riadkami v médiách. Ja to nevidím napísané. Tak pravdepodobne najlepšie pán Primula vie, že je to všetko len divadlo. Pretože keby vedel, že je to tak nebezpečné, tak sedí doma na zadku, nikde nechodí, dodržuje predpisy, tie svoje, ktoré vydal, nosí masku, čiže rouško. Tak pravdepodobne mne to vychádza tak, že to tak strašné není, keď hlavný guru to nedodržiava. Takže tej reklamnej kampani, ktoré ja som podľahol, balenie do celej rodiny na rok, hej, pre každého, nemyslím krabičku na štvorčlenú rodinu, ale myslím na jednu osobu, čiže na celý rok za 49 korún, tak tam boli chemicky upravené tabletky, vyrobené, chemicky vyrobené, tak aby som to vorensky povedal, a bolo tam minimálne množstvo D3 vitamínu, ale plno ďalších látok, ktoré sú zbytočné. Doktor Bukovský a všetci odborníci doporučujú, aby sme nepoužívali v tabletkách chemicky vyrobených a upravených D3, ale aby sme používali v tobolkách, to sú také tie guličky maličké žlté, používali by sme a dávku minimálne denne 5000 jednotiek, čiže 5000 IU, to sú jednotky. Existuje v kvapkách alebo v spreji. Takže je dobre potom si dať po 3 mesiacoch zhruba overiť, zmerať v krvi, akú máte hladinu D3 a podľa toho potom zvýšiť alebo znížiť.
Pozrite sa tu na ja, sledujem občas, keď prepínam tie nešťastné televízne programy, lebo v podstate není sa na čo pozerať. Četečku už aj nehovorím, ČT24 to už aj nehovorím, masírovačku. Takže keď prepínam občas, že kde čo je, tak som postrehol, že pred porokom neboli reklamy na vitamín D3. Teraz, aké by sa rozsypali, všetci ponúkajú D3, ale čo ponúkajú? Tabletky. Takže vždy si uvedome, je to farmaceutický biznis. Celá tá korona, celé to šialenstvo je farmaceutický biznis. A jak hovorí môj priateľ, investigatívny poľský novinár Witold Gadowski, nech vás pán Boh chráni, nezačnite miešať vakcíny. Pretože dneska ruská, tam je americká, tam je nejaká zene a tak ďalej. Nechcem používať tie výrazy, pretože im nebudem robiť reklamu. Tak jeden deň vám, jeden rok vám zaočkujú to, potom to, potom to. A čo je dôležité, ešte hovoria odborníci k tomu všetkému. Kto už prekonal koronavírus, nemal by dostať očkovaciu látku proti korone. Nikde som nepočul týchto našich v úvodzovkách odborníkov, a o tých médiách už ani nehovorím, tí sú úplne mimo misu. Nikde som sa nedopočul, že chcete ísť očkovať, dajte sa skontrolovať, či nemáte alebo máte, či máte alebo nemáte obranné látky na koronu, čiže COVID. Keď už niekto má v sebe obranné látky a nemusí o tom vedieť, že bol nemocný, pretože nie každý to zvláda, niekto to zvláda ľahko a nevie o tom, hej. Takže je dobre si dať zmerať, ale o tom tu sa nikto, o tom sa tu nehovorí. Len očkovať, očkovať. Ja keď som začal mať príznaky podľa tých médií na koronavírus, tak sme nasadili, zvýšili sme D3 vitamín až na 10 000 dávka na každý deň, plus ďalšie vitamíny, zinok a D-vitamín, selen a ja neviem čo všetko. Ja nie som odborník, pretože manželka sa o mňa starala, ja som bol v stave mimo. Ale 11 dní bolo kritických a najkritickejších bolo 5 dní. A na 9. deň, keď som už, pretože ma odmietol aj môj obvodný lekár cez svoju múdru sestru, pretože chcela, aby som v horúčkach išiel si prodávať nejaký test a potom išiel k lekárovi obvodnému, stejne by mi nič nedal. Takže sme sa dočítali, aj doktor Bukovský hovoril, že je dobrý paralén, tak sme nasadili 500 paralén, čo mi potom potvrdili aj lekári zo záchranky, keď prišli. Takže toto ma možno zachránilo. Ale ešte chcem k týmto lekárom. Predpis a zákony v každom štáte hovoria, vás nemôže lekár nútiť, keď máte nejaké príznaky nejakej, že vy musíte doniesť prv test, pretože ja nemusím byť na koronavírus. Ja môžem mať inú chorobu infekčnú. Nemusí byť to len koronia, bo dneska sa umierajšia. Keď na motorke sa zabijete, tak ste umrel na koronavírus. Takže to nemusí byť. Ale veď predsa tak to fungovalo vždy. Keď ste mali nejaké podozrenie, povedal ste to lekárovi. Váš lekár si zobral skafander, aby sa chránil. Vyšetril vás. Zavolali sanitku. Odviezli vás na nejaké infekčné oddelenie. A vás liečili. Dneska sa nelieči, len straší, straší. A vakcína je záchrana. Na Slovensku, že prezidentka bratislavskej krajiny ide do kampane, čo jej zákon nedovoluje, na to povedal doktor Harabin veľmi pekne, že má dostať sankciu, 12-mesačný plat ako pokutu, pretože prezident a ďalší ústavní činitelia nesmú vystupovať nie v reklame, nie v kampani, lebo hneď to nebola reklama, to bola kampaň, to je jedno, ani v kampani. Nesmie použiť svoje meno, nesmie použiť svoju tvár, nesmie použiť nič a on sa má niekde odborne vyjadriť alebo nechať odborníkov. Čiže očkovanie je sloboda. Tuposť na tuposť. A ďalšia odborníčka, babko herečka, podpredsednička vlády, kapete, babko herečka má digitalizáciu na starosti, tak ona povedala, že vakcína je liek.
jediný liek. Vakcína je jediný liek. To ešte ani ten Fauci nepovedal takúto sprostosť, a ten sa už natrepal všelijakých. Ani WHO nepovedala takúto sprostosť. Pamätáte si WHO? Bola proti ruškám, potom bola za ruška. Teraz je WHO proti ruškám. A my ideme sprísňovať opatrenia. Ruška, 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 deti. Veď už WHO hovorí. Veď už štáty a mesta v Švédsku a v iných krajinách už zakázali nosiť ruška, lebo prišli na to lekári, že poškodzujú zdravie. A my nič, my kašleme na občana. Hlavne, že máme ruška, potom bude kšeft na respirátory, keď dali respirátory na Slovensku za dobrú cenu v nejakých reťazcoch, no ľudia sa išli pozabíjať. Mesto toho, aby povedali, a dosť. Dosť čikaní, dosť buzerovania. Pretože lockdowny, opatrenia, a nezastavuje sa. Jak je toto možné, že sa to nezastavuje? To šírenie. Tak niečo robíme špatne. A dneska hovorím, rouška, respirátory, očkovanie, čipovanie, pasy. Kde to skončí? Keď už stratíme všetku slobodu, už bude neskoro. Takže dobré ráno Česko a dobré ráno Slovensko. Prebuďme sa. Ďakujem a dovidenia.